Čau. Čau. Toto je moja beska a skúste mi ohodnotiť od 1 do 10. Status tu má. Ja som hral update minulý, ešte nie tento, čo bol včera, ale ten minulý v štvrtok bol, že Strawberry Event, nebol Strawberry Elephant, mám Lizley servera. Ešte jedného by som chcel robiť rituál a tu hore mám troch, že s kombináciou špagety toalety 6-7 a ja som si kúpil za Robuxy takúto bejsku. To som dostal na Vianoce a veľa Robuxov som zase nemal. Mohol by som teraz vyfuzovať nejaký berátu želostro tu za dol alebo takého. By som chcel mega toho ho servera. Skúsime, čo bude ukázať na Lizley servera. Ja som vôbec nemal, že na La Jolly Grande, ale mne padlo potom, že keď už bol 0. Alebo skúsim dať Gorilla Digitale. Ale konečne je už Skibidi Toilet. Ja som hral update, to nič dobe sa nespomínalo u mňa. Skúsim dať, že Pandačiny, Frostiny. Ja viem, že to zhorší, ale uvidíme, čo bude ukazovať. No tak to veľa zhoršilo. Oni to lezli. Ja by som dal dulu. Neviem. Uvidím, no. Ja si tu chvíľu počkám. Idem. Din. To môžem dať fúznuť. Ja sa pozrieť nejaký random typkovia. To som skúsim, že to. Ale to máme random typko za friendov. Už som mal jedného klamal. Mám aj Kimnino, hej. No a môžem ísť cez 2 účty, alebo ja mám aj 2 účty, no. Budem cez 2 účet. Dám, že logout. Sa neuvidíte, lebo budem mať na kľúče. Dám toto. A to je moje obrazovky. Ja si aj toho budem meniť. No ja som tu na tomto druhom účte tuto. Tu mám a to je moje toto. A tu a tu mám nejakých Christmas tých benátov. Dobre. Tu mám, že Čikleteo Nelateo. Tu mám Kimnino, ja som mal Diamondového, ale toho som dal kamarátovi na fuse, mi padol Lost Candy Galaxy. A potom on mi dal, že takého Kimnino normálneho. Od toho Diamondového som z toho random typový. A tu máme, že Blank. To sme robili z rituálu. Tum. 25, to som si všetko tých takých slabších dal na druhý účet. Vynižovať ďalej tam. Ale ako by som potom na tento účet bombíny. Tu ma daní, toto neviem a EBT viem niekedy. Burning Man by som si dal. Tu 1x1 by som si dal hore. No si ho dám. Ďalej. Tu mám.
Že Santa Hospod by som dala hore, tiež. Proste si dám tak všetky. Najslabšie tu je z Bunny Man. Na tomto určite. Ešte tu je dám 25. A tých dvoch tu nechám dole. Ja som ani jeden deň nevynechal. Na tomto určite som mega veľa nevynechal. Ja tu som asi sa pozriem, koľko som tu vynechal, ale na tomto normálnom, čo som mal pred chvíľou, som nevynechal ani jeden. Tu som vynechal. Ja som si nezabal nejaké. Ešte môžeme dať opening. Kamo, poďme opening, hej, poďme opening. Dobre, takže pôjdeme sem. Tu dajím. Skôr, čo mi poďme dám fúznuť. Čo tu máme? Los Bombinis, Los Bombinis, Los Bombinis. Los Bombinis. Kamo, toto bol asi najhorší opening, ako. Kamo, 4 Los Bombinis za sebou. To dám fúznuť. Uvidíme, to padne. Mám aj tu hneď skip fuse, takže dám aj skip fuse. Týchto Los Bombinis. Potom týchto tu. A to je všetko. Takže 4 Los Bombinis a uvidíme, čo padne. Poď. Tuto. No, jaké sú všetko. Kamo. Dobre, vyplatí sa to, keď ti padne sekretka. Dobre, že? Random. Jo! Do indexu je dobrý. Čo ho nemáme index. No. Dám som. Pandu. Tu budem dávať nejakých slabých veľmi, ale ich budem fuzovať. Prečo tu je taká sas vec? Hnedá. Môžeme čo spravíme mytka nejak? Polejno. 6 dní a 8 hodín je ďalší update. Tu mal som akože jak by jeden deň mal. Nič sa tu nebá. No ide, chcem to využiť späť. Kámo, a toto mi padlo, keď som tretíkrát otvoril mašinu, toto mi dal kamarát, toto sme robili z virtuálom, Galaxy mi padlo, kamarát mi dal, bo som dal 8 Mobilis a 25 som získal. To som tiež, a tomu sa spal na update, ja som ho ani nevidel. Tenkrát nám prešiel, keď sa pridával. Späť. Ale idem späť cez účet. To by bolo, keby sa to teraz spravilo normálne, a bola Grande, alebo Bombini, kusiny. Dáme, že logout anyway. Budeme cez účet, tento tu. To si bude menej heslo. To také nebude a the floor is lava. Chvíľu to zahrám. Ja som sa raz omylom joinol na public a skoro mi ukázali Sixel, nie. Všetky noobovia, že sa oni tam na nich byli, typeček bol pri svojej bežke.
Yes. Presne som si ďajnul. Získam cukríky, čakať. Okej. Nič. Ideme na cukríky. No jedine. Jej. 10 plus 5. Koľko plus 5? To mi je veľa. Tak, a co budeme mať ďalší opening? Jedna veľkú. Ešte 7 cukríkov. Čo je? Poď, idem tu. 7 cukríkov. Poď, hej. Mám 338. Kamo, keby sa teraz spravil Skibidi Toilet alebo nejaký OG, teda neviem, či by som ho stihol, lebo som tu letel. Dobre, ideme robiť, ideme. Dáme spawn. Ale aký bude? Normálny alebo? No nie. Malá baterka, ale to neviem. Kam keby získal toho soba, ale to už nezíska do 4 sekúnd. Je aktívny mohol byť aspoň. Poď. Mape. Skoro to slito. Kamo. No tak nie, no. Jedám lejva. Keď sa vám toto video páčilo, dajte mi like,